Ahojte, tu OKR Moto. Sme tu na trati v Belciach, máme tu 4 generácie motokrosárov alebo offroďákov. No a hlavne by sme chceli vás, ktorí tam sedíte pred televízorom, pozvať sem na trať na čerstvé počasie. No a chcel by som predstaviť všetkých zúčastnených, tak najmladší motokrosár, endurák, Rasťo. Ahojte. Druhý najmladší, tuto po mojej pravici, Štefan Svitko, toho možno, že už trošku poznáte. Ahojte. Ja osobne Kuba Richard, no a najmladší tínedžer Karol Hill, Slovca. Čaute. Sme tu, zišli sme sa. Rastík, ty máš koľko vlastne rokov? 19 rokov mám. Pane Bože, 19 rokov. Štefan, ty ešte môžeš prezradiť takto svoj vek, takto verejne prezentovať? Tak jemu môžem odsobiť, takže. Tento rok som už veterán. Čiže veterán Štefan Svitko, ktorý bude mať pomaly 40. 40, dobre rátam. Veru, dobre. 39 je veterán. No, tak 39 mám, no. 40 má tento rok v júni. Čiže po mojej pravici veterán Štefan Svitko. Aj na Dakare si mal nejaké také logo. Keď si viackrát ako 10 máš štartu na Dakare, tak si akože legenda. Legenda. A to je také, jo. Legenda, dakarská legenda Štefan Svitko, motokrosová legenda Karol Hill. Čo by si odkázal tej mladej generácii alebo povedal tým mladým ľuďom ako legenda motokrosu? Menej Facebooku, menej YouTube, menej internetu, ale to sa dneska ťažko radí. To sa každý musí rozhodnúť a treba čerstvý vzduch, šport, to je jedno, nemusí to byť motocross, nemusí to byť enduro, to je jedno, aj gulky sme tu so Števom spomínali. My sme športovali gulky, švihadlo, v školku sme skákali, aj to boli športy. Dneska ani neviem, či vôbec sa gulky predávajú v obchode, že by si sa mohol do jamky trafať a tak ďalej. Na ihrisko nikto nechce ísť, lebo to bolí. No čiže odporúčame šport všetci, ak sme tu zúčastnení, ale či to pomôže tie našej generácii, to neviem, že im to odporúčame. Uh-huh. Išli sme sem autom a si hovoril, že bol si na lyžiarskom výlete a boli tam gymnazisti, prváci. Ano. Ja si pamätám, keď sme sa išli lyžovať, aká to bola obrovská radosť a byť tam vonku na čerstvom vzduchu. Ako to bolo teraz, ako to tam prebiehalo? No tak prebiehalo to tak, že jak je na kurzoch, prvý deň sa tam vyberajú družstva, kto ako lyžuje a tak ďalej. No ale už prvý deň toho bolelo koleno, toho pichalo v križoch, toho bolel palec, toho bolelo hrdlo. Musíš to akceptovať, lebo nevieš, či náhodou každý deň sa testovalo. Sice antigenovými testami, ale testovalo. No ale decka pár, bol plus minus 80 detí tam na tom kurze a by som povedal, že polovička chcela lyžovať a polovička z povinnosti a 30% takých, že ich tam rodičia trvali, aby tam išli. No, Štefan, aký je život športovca, alebo keď niekto chce predsa len prísť sem medzi nás, medzi motokrosárov a offroďákov, ako si má predstaviť, alebo čo všetko musí preto robiť, aby mohol byť úspešný v tomto športe? Jaká je tá príprava, čo treba robiť? Ja neviem, nejakých pár slov. No tak v prvom rade, ako nerad o tom hovorím, ale to peniaze. Rodičia musia na to peniaze, lebo to je strašne drahý šport. A nielen peniaze, ale aj čas musia mať, pretože Keď je malý chalán, má 8-10 rokov, tak ten tatko mu musí, ak nemá mechanika, ktorého musí zaplatiť, tak mu musí motorku nachystať, oprať veci, samozrejme motorku po tréningu umyť, takže je to kopu času, nie je to len o peniazoch, ale o tom čase, tento šport, takže ako tuto pán hovoril, že nie sú len motorky šport pre nás, hej, lebo sme motorkári, ale tak určite mali by sa trošku, akože čo, ja to stále hovorím, kým tie deti, aj keď je to ťažké v tom veku, lebo všetci sme mali 13, aj 15, aj 20, a kým tie deti nepochopia, alebo tí tínedžeri nepochopia, že to robia pre seba, tak to nikdy nebude mať nejaký zmysel ani nejakú budúcnosť. A samozrejme, ono to si to uvedomujú, ako 20-ročný, 22 možno ročný, ja som si to tiež uvedomil možno keď som mal 23, a robil by som možno veci určite, nie že možno, ale určite by som robil veci ináč, a potom si povieš, tak tých 5 rokov som premrhal zbytočne, hej, takže tak. A hlavne ja to
atletiky, ja verím stále, že keby mi pán Boh dal ten talent, hej, čo napríklad mám okrát Rasťo, a trénoval by som tak, ako som trénoval, tak som mohol byť určite niekde inde, takže ja to mám proste všetko vydreté a tie som pochopil, že to robím pre seba, ale tiež som mal nejakých 20-23 rokov, takže to bolo dosť neskoro. Ale zase na druhej strane, keď sme boli malí, tak sme hrávali na ulici hokej, fotbal, chodili sme si alebo vymýšľali sme si aktivity a skacku sme hrali, vybijanú sme hrali. Proste to jednak druhá vec je, ťažko to nejak porovnávať, lebo nemali sme notebook, nemali sme telefón. Nemali sme proste takúto vec. Je iná vec, keď sme to možno mali, takže ťažko niekoho teraz súdiť v tomto období alebo pred 15 rokmi, takže my máme proste svoju hlavu, títo mladí majú svoju hlavu a možno by sme boli takí istí a možno aj horší raz na druhej strane. To ťažko sa teraz porovnáva určite. Je doba taká, ako je, a možno tiež naše deti sa budú smiať tým našim deťom, že čo to vlastne robia. Takže ťažko to porovnávať. Ja to nechcem, ale určite mali by sa deti hýbať, pretože jednak je to pre zdravie, je pre ich zdravie, to je pre úrade a hlavne, čo budú, všetci budú doktori, všetci budú, tak to musí byť aj niekto, ja musí aj vlastne pracovať. Tak, hej, určite. Takého nepoznám. Či takého nepoznáš. Presuniem sa tuto k Rastíkovi, k mladej generácii. Ako to vidíš ty ako 19-ročný chalan medzi tatkými to detkami, veteránmi? No tak v mojom okolí je strašne málo takýchto ľudí, ktorí sa hýbu alebo niečo robia, takže chcel by som mať nejakého parťáka aj tam u nás v okolí, s ktorým by som mohol trénovať alebo niečo robiť, ale nemám, takže sa stretávam tuto s mojím parťákom starším, veteránom a funguje nám to dobre a som rád, že s ním môžem tráviť čas a možno to je lepšie, ako som trávil čas nejakým mladým, ktorý ja možno len pokazil a volal do Siriusu piť. No, tak sme radi, že sa mu venuje Štefán. Neviem, má ešte niekto nejaký nápad alebo niečo, čo by k tejto téme doplnil? Zajtra mi do 150 ešte pojčáte. OK. Stretneme sa zajtra na nejakej druhej trati, či už v Pilišťove alebo v Ostrihome. Tešíme sa na vás, sme radi, že ste tu boli s nami. Čiže Rastík. Ahojte. Ďakujeme, že nás budete kúkať a tak. A nie, že tuto pán spomenul, že žiadny YouTube. A teraz ako to budete vidieť? Kde to budete vidieť? V Eurošporte to nebude, takže tentokrát máte povolený YouTube. Áno, čiže teraz oficiálne sme vám povolili YouTube, využite to. No a potom bežte von na čerstvý vzduch. Ďakujem za pozvanie, prajem všetko dobre všetkým. Ahojte, vaše OKR Moto. Tešíme sa na vás. Ahojte.